tu vás vítam, váš obľúbený youtuber Mandrat.sk a vidíte, ideme od samého začiatku. Takže ideme na to. Počkajte, dobre. Ideme na to. Späť. Ideme ďalej pokračovať, čo sme... Počkaj. Ja si to musím... Čakaj. OK, takže... som začal, dobre. Ideme teda dneska urobiť... Jak sa tam povie? Ideme si urobiť nejaké prvé dojmy, ideme dokončiť tie prvé dojmy a... to mi veľa, čo by sme mohli skákať. Ideme urobiť dneska tie prvé dojmy, dokončiť ich, poviem, keď tak si pozriem dneska do jaskyne. Keď tak vypneme si, aby sme tu mohli si stavať ten barák, aby sme si keď tie suroviny naťažili, takže ja to potom prenastavím na ďalší diel. A dneska by som chcel vydať, uvidíme. Tak dneska možno vydám viac videí. A no samozrejme, takto sa pohneme niekam. Minecraft sa začala, takže akože ja som happy. A no, koľko som padol. No, toto odkopeme celé. Nechcem sa spadnúť. Odkopeme, aby sme tu mali čo najväčší house a ja sa dneska rozhodnem čo a ako, lebo všetci mi píšu do komentárov. No, nepíšete mi, ale píšte, aby sme mali čo najviac zájemnutí na Minecraft séria by vás mohla dosť baviť, keď si tak robíš srandu. Idem si na to, že no, mohli by sme ísť, toto už by sme asi mohli nechať, to potom doťažíme a dneska akože by sme mohli ísť do tej jaskyne. Uvidíme čo a ako. No hlavne čo ideme dneska urobiť je... Ideme si naťažiť veľmi veľa dreva. No ne. Tu máme samozrejme spawn point a ideme si nejakú tú úrodu spraviť, by sme si mohli tu niekde. No ešte uvidíme jak to dopadne v tejto sérii, takže ideme nájsť nejakú jaskinku. Ja to idem, počkajte. Ja to idem prenastaviť. Tak, je to prenastavené, takže teraz keď budeme ťažiť, tak lebo ja to tak niekedy... vajíčko. Čakajte. Vás to späť vítam. Mám niekam pomysla. Voštík. Ideme si nájsť nejakú jaskinku fajnovú. No, máme chleba, dosť málo chleba. No, ale máme jablko. Ja by som tu mal, ale ja nemám torčky. A to bude veľký plus, keď nemať torčky. Ja si len nájsť nejaké lebo si inak sa nevstúpim. Ne, fakt tu nevstúpim, ináč. A potom je nájsť, prečo to mám iba kopr? Ja tu mám 3 jaskyne vedľa seba. Fakt, reálne, ja tu mám 3 jaskyne vedľa seba. What? Kokos. Ja by som si potom z toho normálneho dreva by som si začal tvoriť nejaké tie suroviny. Viete, myslím to tak, že z dreva by som... trhľa? To sa vyfávam. Že by sme si urobili barák dnes v tomto videu, alebo by sme si natiežili proste diamanty. Dneska keď nájdeme diamant, tak aj som proste happy najviac na svete. Okej, čakaj. Tu není uhla, ale tam vzadu vidím džunglu. Kde by mohla byť džungl chrám, ale ten proste nepotrebujeme. A nemôžeme ísť niekde ďalej úplne od spawnu, lebo... Čo? Musíme 3000 cestou ďalej.
No, prečo by som našiel, tak je to uhlie. Ale uhlie sa nedá nájsť hoci kde. Sorry. Čakaj, si nám z toho rohlíka, čo mi to dá maminka. No. Výborné. Láskou urobené. No. Takže čo ideme robiť je... Ja ešte dám tu nejaké to uhlie. Tam vidím náš barák. Že sme sklopený živlou. Au. Pomoc. Čo, ja vás tu stopnem. Na 3 stopne. No, to je jedno. Nemám uhlie. Rozmýšľam nad tým, že počkaj, vlastne z druhej strany moju väžu, teda, no, skalu. Takže mohlo by tam byť uhlie. No ale hlavne fakt musí spršať. Reálne. Tam je uhlie. Můžeme si pravou nějakou. Čo to je stack? To nestačí. Čauke. Čakaj. Se. Tam. Tak, a musíme řešit prvé naše uhlie. Nice. Prvé naše uhlie. I'm happy. Livlíky. Ale to budeme potrebovat. Já bych se dneska v tomto videu bych chcel nájsť veľmi veľa ironu. Raz som hral Minecraft, tam našiel som 3 staky železa v jednej lasti. Čakajte. Toto nevyzerá dobre. Čakajte. Počo si? Jasne, nechcem prežiť búrku kávu. Neprežijem búrku stopa. Tu je ešte vyššie. To presne nepotrebujeme. Dobre. Ideme skočiť Geronimo. Geronimo! Very nice, skočili sme Geronimo. Dobre, môžeme ísť do jaskyne v podstate. No nemôžeme, lebo nemáme drevo. Aha, ja som veľmi inteligentný. Vidíte, že ja idem do jaskyne aj bez srče. Neroj si sa, nejdem bez trču, lebo by som sa schopil. Aha, 17. Poďme takto. Prečo to vychádza? To je jaká náhoda? Stack a 4 kávu. To je veľmi veľa. Stack a 4, ty kokos. No, čakaj. Môj diamant si nechám. A moje točky si dám. Dobre.
I believe I can fly the sky. Dobre, a postupne sa tu budeme zlepšovať. A tu je hneď uhle. Robíš srandu, že ja som musel sa... Ja ten Minecraft raz prizabím už. No hej, ja ten Minecraft normálne za chvíľku vám vytáča. Robí si Ja som sa bál takejto jaskyne. To reálne... A tam je východ. No, nepreč. Lebo, kámo, ja som sa išiel úplne, že zbytočne. Čo ma to pícha? Aha, tu. Ja pôjdem ruku. Hopa. No, a teraz asi odkopeme, to sa nikto nevšimne. A sme vonku. Dobre. Čo robíme je... What? Do takejto tu už ne... Ja sa všetko bojím. Fakt, všetko. OK, idem čoraz hlubšie a hlubšie. Viac mobilný. Nechci sem skákať do lajadne. Dobre. Kam to mi... Ja to neprežijem, ale toto neprežijem. Čakaj. Ja som profesionálny Minecrafter. Keď budete niečo chcieť vedieť, tak sa pýtajte. No, tak... No, tak odo mňa už žiadnu radu nechcete. Ja už ich cítim. Kope, ja nechcem. Deep dark. Iron. Nice. Iron. Ale ja sa nechce vyšiel. Čakaj. To čo je? No ja si ťažím ironiky. Nikto nebude štvať s mobami, ja si ťažím ironiky. Moje ironiky. Moje ironiky. Dávaj sem môj iron. Môj iron. Ne, to je popred. Tak to nedá. Actually, vidíte to? Ja to vidím, neviem ako vy, ale ja to vidím, to je veľmi veľké. A ja sa zabijem. Železo. Brti veľa železa. Železo, moje železo. Železo, moje. No. Nice, moje železo. Dobre. A ja som toto asi upečil a ďalšie video o nie, takže čus.